Ale už môžem hovoriť? Tak rok 2025 bol pre mňa... Cold morning light, a sketch on the wall. We dared to stand, far we could fall. The spark will flow, watch it grow beyond the lights. Our time to shine. Za mňa rok 2025 asi zhrniem tých troch slov, inšpirujúci. Skutočne to, čo sa nám podarilo so startupmi. Tou druhou vecou je, že bol oslobodzujúci. Skutočne musím povedať, že sme sa dostali do úplne nových sfér a cítime sa v týchto sférach veľa istejší, slobodnejší. Veľmi meniaci sa. Familiárny. Určite inovatívny, zaujímavý. Ťažký. Veľmi prelomový v mnohých veciach. A tá tretia vec, veľmi dôležitá, tento rok bol o spolupráci. Nie iba spolupráci so spoločnosťami, nie iba spolupráci s našim vedením, s krajom, s mestom, s univerzitami, ale celé je to o našom týme. O týme inovačného centra Košického kraja, o ľuďoch, ktorí aj v ťažkých dobách spolu držia, podporujú sa a vytvárajú veľmi silný a jednotný tím. Rok 2025 ďakujeme ti a 2026 začneme s našimi skúsenosťami, ktoré znova pretavíme v niečo veľké.